To je ale pekný deň. Čo by som si dneska natočil? Nie. Takže čaute ľudia, ja som Viktorizmus a dneska vítam u ďalšieho videa na tento kanál. Jak ste si mohli z intra všimnúť, tak si ideme hrať hru Getting Over It. A podľa všetkého je to veľmi rage quit hra. Ja som to iba videl na pár videách, tak skúsime, že aké to bude. Takže sme tu v nejakom kotlíku, máme tu nejaké kladivo, už teraz vidíme, jak sa to úžasne ovláda. A skúsime sa dostať cez tento strom. No poď. Ale zatiaľ to ide, vidím pokrok. Nie, tu je nejaká klacek. Niečo, poď. Ideme ďalej, ďalšia stage. Bože, ale tu je ľudí. Poď, musím ísť ďalej. Čakaj, ja sa takto bumpnem. A tu ide ďalej, ideme, nejaký pokrok. Nie, poď, môžeš to sa ovládať hovno. Poď, nie, kľud. Bože, tu je milión ľudí, cez to sa nedá vidno. Poď, drevo, ďalšie drevo. Poď, combo, triple, nie. Hello, darkness, my old friend. Bože, to čo som spravil? Koľko som sa odbumpoval, takam dopreč. To bude counter normálne, že koľkokrát som povedal nie. To bude tak nekonečnokrát. Poď. Áno. Áno. Ježiš, áno. My pokračujeme, pokrok. Nie. Áno. Poďte sa ľudia, kde sme? Kamo, ja som najprehypovaný. Tu nejaká koatička. Ja tu som s nejakým modrým šmolkom, nejaký modrý sensei. Poď. Sensei, dodaj mi silu. Nie. Sensei, nedodávaš mi silu. Nie. My sme ťa... Nie. Áno, dobre. Sme tu zase Sme tu, dobre. Tejto hre dávam maximálne pol hodinu. Potom to vypínam. Poď, dobre. Moje srdce. Bože, poď. Áno, padlo, dobre. Nie. Poď, zase sme pri sensejovi a je tu nejaký ninja, ale ne. Zase sme dole. Ideme. Poď. Nemôžem hovoriť to, poď. Áno, ideme, posúvame sa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nie. Bože, čo ja robím? Ja si to zhoršujem. To je normálne pre imbecila. Toď s tým kolesom. Pre imbecila. Poď, dávaj to hore, nie dole. Súd, dobre, Súd, dobre, poznám. Nie! Neponižuj ma hra. Poď, súd. Oné, ďalej, tyčka, trubka, asi nejaká potrubná hovna sa tu cesto prevážujú podľa všetkého. Ty kokos, to je hnis. Dobre, žltá tyčka, dobre. Není dobré, toto není dobré. Nechoď takto, áno, nie. Pane Bože, toto je rage quit. Toto je bolesť. Poď. Nie! Kamoško, čo to je? Hrám to 8 minút a už to nechcem hrať. Nikdy. Dávam dislike tejto hre. Kamo, za posledných 8 minút som sa neposunul. Nie. Toto je začiatok. Iba nejaké trúbky. Toto nemôže takto byť. Bože, zase sme s ninjom, zeleným, šmolka, taťko šmolko, poď pomôcť. Nie, nepomáhaš. Toto je, kamo, mňa susedia asi zabijú za to, kokso, si budú hovoriť, že čo to tu ten oný robí. Kokso, 10 večera, ja tu robím takúto sračku. Poď. Ja sa vždycky Nie, nejdem dole. Poď, áno. Nie. Čakaj. Vyhupni sa a zober to pádlo. Áno. Poď, ďalší kameň. Nie. Zostaň tu. Nie. Ideš tu, kľud. Dobre. Ja som kľudný. Nie som kľudný. Nie, ja som tam bol. Nie.
Ja som bol na konci, no nebol to koniec, pozrite sa, kde len sme, ale pokročil som, ale nie. Ja táto malá dreveno, nie je to drevená vec, musí onej kotel jeden potentovaný. Sme tu 12 minút v tejto hre a ja už chytám nerva. Takéto nervy, to som naposledy, ne, ešte som nemal. Poď, to... Nie! Darkness, my old friend. Kotlik jeden posratý! To si robíš srandu, ale nie, toto dáme rýchlo, pozrite sa na ten oný timeskip. Pozri na to. No, tak, poď, let's go, you do this, I am... Nie! Kámo, ty si ma nepraj. Kámo, ja potom to musím nájsť vývojára tejto hry. Vývojár tejto hry poje do pekla za tieto zlečiny, čo tu robí na nás. Toto je experiment. Ne, ja nemám rád rage quit hry. Ak si to nevšimli, ja to nemám rád. Kamo, prečo to natáčam? Prečo sa tu serem s týmto vôbec kotlom potentovaným? Že by, znova, áno, nie, Viktor, kľud, OK, sme tu, zase tu, jej, poď, ne, poď, ne, nie, poď, už chytám nerva, už chytám takého menšieho infarkta, už troška väčšieho infarkta. Toto je najhoršia hra na Robloxe, ktorá môže najhoršia. Ja som v chile, ja som v pohode. Ja som v totálnej pohode. V totálnej pohode! Choď. Mentálne... Toto je Ty kokos, au! Ježiš, ja som si buchol prsty dva. A few moments later. Poď, áno. Poď, áno. Nie, kamo, tu je nejaký... Tu nie je ani hudba. Tu je proste nejaký debilný ambient. Proste, že tu niekto plieska do ryčia jak šunkovo stehno. Sústreď sa. Nie, tak toto nemá byť. Poď hore! Choď. Áno, som na padle, hotovo, koniec. Dobre ľudia, tu by som sa s vami rozlúčil, ďakujem, že ste sledovali až sem, prosím dávajte lajky, odbery, ak chcete vidieť ďalej, ak chcete vidieť viac môjho trpenia, tak dávajte odbery, lajky a ja si tam ďalšie videá. Čaute.